Máme za sebou Halloween aj dušičky, no v istej americkej škôlke v meste Mississippi si užívali Halloween už dlhšiu dobu. Na verejnosť uniklo video, ako vychovávateľky strašili detičky desivými maskami z hororu v Rescott. Učiteľky pritom deti naháňali a vrieskali na nich, aby sa správali slušne. Deti na videu revú od hrôzy a zadúšajú sa od plaču. Inkriminované video samozrejme pobúrilo rodičov a vychovávateľky už vyšetruje polícia. No, to je ako... Prepašte, ale... Ja som si myslel, že ja tiež, keď som si to čítal, si bravím, že to je vtipná téma, ale nie je. Ja vám poviem, tie horory, to je... My sme boli teraz prednedávnom s mojimi spolužiakmi do základnej školy, sme mali taký reunión, tak u kamarátov doma, že čo budeme robiť, že zo srandy si pustíme, on mal ešte videoprehrávač, že počujete, zaspomínajme si, keď ak sme presne u ňoho sme chodili si pozerať tie filmy, pustíme si nejaký horor. Pustili sme si počuť Dospelí muži, Nočnú moru z Elm Street, neviem, či si to pamätáte. Áno, pamätáme. Freddyho Krugera. My sme, počujte, my sme po 10 minútach by ste mohli v tej miestnosti počuť špendlík spadnúť. Ja som kamaráta držal za ruku. Za ruku. Dobre, ja ti verím. Počujte, niekto povedal, že došli čipsy, hovorím, a čo, ja do kuchyne nejdem. Ja, my sme, a teraz skončil ten film, a keď nás hovorí, no chláni, tak ideme do... Nie, ja domov nejdem, bolo 11 hodín večer, u nás na dedine, aj sa šetri teraz, nesvietí sa už po 10. večer. Počujte, my sme hovorí, on hovorí, ale musíte ísť, mne dojde ráno, mama z nočne, hovorím, mne je jedno, že nás tvoja mama nájde v posteli. Proste ja spím tu. No vyhnal nás domov, počujte, to bola 50 metrov. Bývajú moji rodičia od neho. Ja som to išiel asi, že hodinu. Ja som urobil 10 krokov, zrazu v tom parku niečo v stromoch, že ja som... A takto som stál, počujte, že 3 minúty som stál uprostred cesty asi, a v duchu sa rozprávam zo seba, hovorím, toto nebude nejaká príšera, bo to už by na mňa dávno skočilo, hovorím, toto je diabol. A ja som sa teraz vyjednával s ním, že počuj, ja budem voliť smer, len ma pustí. Ja som sa takto prepracoval domov. A najhoršie, viete, čo bolo? Že už pred domom som sa takto posledníka zastavil asi 3 kroky od našej bránky. Už sa neviem, čo sa zase deje, zase nejaký zvuk. A som len videl, jak sa u susedov pohla záclonka. Naša suseda tam nikdy nespí. A som videl, jak sa pozrela. A ja som tam pred tou bránkou takto, hej. Nehyba sa. A už som si ju predstavoval, ak hovorí svojemu mužovi. Láci, poď sem. Pozeraj na ňo, ja som ti vravela, tie drogy ich dodrbu, hej. Takže nepozerajte horory. Nepozerajte. Ja som mala už v detstve, a dodnes sa bojím, ale v detstve som mala panickú hrôzu z čertov. A keď prišiel Mikuláš, tak priviedol si aj čerta, aj celú tú svoju suitu, a ja som hneď poznala, že ten čert je učiteľ. Lebo on hovorieval, keď sme boli v triede, však áno, za každým slovom. No a takto povedal, že no poslúchaj rodičov, však áno, lebo ak nebudeš poslúchať, tak ti vezmem to, čo doniesol Mikuláš, však áno. Ja som sa hrozne bála potom, že čert je učiteľ, ísť do školy. Mami som hovorila, mami, to ja už nebudem radšej chodiť do školy, v škole je čert, to je ten učiteľ. Mama hovorila, to je môj kolega, nie, to bolo len akože. Ale bol to čert. On zbil jedného spolužiaka, Joža Chylu, tak, že na ňom dolámal palicu, preto, že povedal pred spolužiakmi, že ho videl, ako boskáva školničku. A to len čerti robia. No. Šagáno. Tomáš ho rozprával o filmových hororoch, ale horšie sú životné horory. Mne sa bežne stáva, že ma osloví starý, beznadejný typ, ktorý už by človek mu ani 5 korún nedal. Jednoducho úplne odídený, beznadejný starec. A potom vyjde na javo, že to je starý spolužiak. Ja som sa tiež raz tak zlákol, som asi 5 dní som pracoval, som bol mimo a tak a všelijak sme aj žúrovali a to. Povrátil som sa domov, pozrel som sa do zrkadla, ja som sa tak zlákol.
No, ja sa priznám, že ja neznášam tieto všelijaké halloweenské strašidelné záležitosti. Ani filmy typu Ridley Scott a neviem, Texaský masaker motorovou pílou a už takéto. Už ten názov. Ja to naozaj neznášam. A môj dobrý kamarát, pozdravujem do Popradu, mi poslal včera MMS-ka to bola, taká dáma v dobovom oblečení, v obraze, v ráme, v takom starom ako ráme v obraze, tak sa pekne pozerá, ja sa na to pozerám a čo teraz? To má byť vtipné, alebo hľadám na nej dačo a zrazu tá dáma zhviakla a premenila sa na smrtku. No, mne to skoro vypadlo z ruky, skoro ma porazilo. Úžasný for. Tak som mu okamžite napísala, skoro ma porazilo. Týmto ukončujem naše kamarátstvo aj korešpondenciu. A on mi odpísal, tak mi to konečne vyšlo. Tak teraz neviem. Viete, kto to bol?